v roku 2010 vznikol v Žarnovici Mestský mládežnícky parlament. Dal si za cieľ podporovať mladých ľudí, pomáhať pri presadzovaní ich požiadaviek a zúčastňovať sa na verejnom živote v meste. Prvou predsedníčkou sa stala Martina Štefánková, študentka žurnalistiky a redaktorka televízie Panoráma. Parlament ešte pred letnými prázdninami usporiadal pre žiakov a študentov žarnovických škôl podujatie Happy Summer, šťastné leto, a na september pripravil akciu Street Style, teda niečo ako štýl ulice. Záznam zo septembrového podujatia spred 12 rokov prinášame teraz na vaše obrazovky. Have a picture there, but there!
Mestský mládežnícky parlament v spolupráci s Centrom voľného času a mestom Žarnovica usporiadal v 4. septembrovom týždni 2010 podujatie nazvané Street Style. Streda 22. septembra bola zameraná na protidrogovú tematiku. Uskutočnila sa beseda s hercom Lukášom Hoffmanom. Ten bol v minulosti postihnutý drogovou závislosťou, ktorá ho dostala až do väzenia a prinútila ho prehodnotiť životné priority. Piatkové popoludnie 24. septembra odštartovali Graffiti Jam, teda legálne sprejovanie na betónovom plote v mestskom športovom areáli. Grafitiáci ukázali, že maľovanie sprejom môže byť skutočným umením. V stredisku paralympijskej prípravy sa medzi tým konal tanečný workshop. Viedla ho tanečná skupina Break Fence z Prievidze, ktorá sa v Žarnovici predstavila párkrát už rok predtým. Tanečníci vystúpili aj vo večerných hodinách na pódiu, ktoré patrilo koncertu skupiny Moja reč. Moja reč bolo hip-hopové duo z Handlovej, ktoré tvorili rapery s umeleckými menami Supa a Delik. Ich pravé mená boli Vladimír Dubkala a Michal Pastorok, hudobníkom a producentom bol Jozef Engerer. Skupina začala tvoriť v roku 2004 a v rokoch 2006-2007 sa zaradili medzi hip-hopovú špičku. Podujatie Street Style sa mládežníkom vydarilo a tak už rozmýšľali nad ďalšou akciou, voľbou mis stredných škôl okresu Žarnovica. Médiá vytvárajú krásnu kondáciu a hrdinou, čo píšu knihy, hrdinou, čo točia filmy. Je to dneska večer niečo. Je, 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 je.